Dámy a pánové, na pódium přichází velmajster Jerry! Zdravý, dobrý večer, gratulujem kolektivu, priatelia. Sú tu síce schody, aspoň mám odcvičené. Moje meno je velmajster Jerry, ja som síce tučný, ale dokázal som to sám. Takto na úvod, starka mala narodeniny. Dal som jej fľašku vínka, vravím jej, starka, tu máš. Fľašku vínka, má zlatú medailu, daj si pred spaním. A ona hneď to starecké horekovanie, nie, že jaj, vnúčik, nemal si si robiť starosti, mohol si mi radšej kúpiť aviváž. Vravím, starka, kokotiny piješ. Bol som u doktora minule, hneď vo dverách, že pán Sabo, vy ste ešte sexuálne aktívny? Vravím, prečo? Chceš jebať? O, hneď, že športujete. Vrajím, ráta sa sex. On že, hej, tak nešportujem. Hovorím mu, že starý, tu sa mi zväčšilo znamienko, kukni sa už na to. A on že, bu. To treba vybrať, to môže byť rakovina. Vrajím, prosím. Bu. To treba vybrať, to môže byť rakovina. Vrajím, nejebeti. Len minulý rok som vyfajčil toľko trávy, že prakticky stojíš v bezpečnej zóne. Nie, lebo u mňa to začalo tak, nie, že Spidermana pohrízol pavúk, Batmana netopier, mňa v detstve škareda uhryzla svinia. Tak zisťoval som, akú mám super schopnosť. A zistil som, že ja dokážem spomaliť čas. Aj minule po jointe vojdem do potravín. A uviazol som v zelenine. Stojím tam dofajčený s košíkom. A úplne ma zasekol nápis Vážená mrkva. Asi o 15 minút dojde predavačka, že dobrý, pomôžem vám. Prvým nemáte ako, ale mrkva, prosím vás, boli by ste taká vážená. Mravím, bol som u toho doktora, šiel som do nemocnice, stojím tam ráno o 7:00, v piči s tou, že už ide internet. Pížamko, župan, taška. A teraz okolo ide sestrička, že ha, vy čo tu? Mravím, v pížame, tak asi upratať ty piča. A ona, že dotlačím vám posteľ. Mravím, dobre, budem tu. Teraz dotlačila to, vravím to, čo je smrteľná. Ona, že prečo? Lebo som piči, že je tak stará, že není vytesená z kameňa. Jebnutá pretekárska posteľ. Ľahol som si na to, tu som pretekal. A teraz vieš, ona mi začala nabiehať do izby, že ha, Peťo, smeň! Peťo, je v té! Peťo, sa té!
Peťa, ja vravím, čakáte, že ujdem. Potom došla o 12. a vraví, mám pre vás obed, ale nedám vám ho. Len ty nevieš, s kým sa zahráva. Potom, že poďte o jednej, poďte o druhej. O tretej nabehlo 12 sanitárov a natiahli na mňa najväčšie modré slipy, aké si vieš predstaviť. Hovorím, veľmi cením, ty kokot, že niekto naháňal hrocha v cirkuse, aby ho vyzliekal. A teraz predstav si situáciu. Si tučný kokot. V najväčších modrých slipoch v hre. Na prehistorickej posteli ide každé koliesko, ide kam chce, vrzga a žije svoj život do piče. A 12 sanitárov v modlých slipoch ťa tlačia cez celú nemocnicu, 800 poschodí, triliardy ľudí, 900 výťahov, vravím, nádhera, ty ma oblievaj vedierkom z vodou a ty kryť, zachráňte Viliho, nech sa cítim ako úplný kokot. Dotlačili ma na operačku a moju posteľ pritlačili k tomu operačnému lôžku. A teraz 12 sanitárov odíde tak bokom a brainstorming. Teraz pristúpil jeden a vraví, pán Sabo, prehupnete sa. Sa prehúpol. Nie vždy, keď človek urobí a dostane rybu. Ležím na tom operačnom lôžku, začali mi privezovať ruky, nohy, dávať na mňa také modré plachty a teraz zrazu pustili mi výborný fet. Fetujem si, vravím si, konečne za štátne. A jak si fetujem, tak tam vopchal hlavu taký týpek a vraví, dobrý, ste v poliadku, ja som váš anesteziolog. Vrem, drž piču a pridaj. Začal ma rezať doktor a vraví, vy máte šťastie, vám sa to neprežralo tukom. Hovorím, to nie je tučno, toto je sebaobrana. Teraz už šijem a týpek a vraví, potom sa stavte, dávam recept na výborné lieky. A ja dofetovaný, tak som mu povedal recept na kura, na soli aj s prípravou. Došiel ma, dojde zase tých 12 sanitárov, stoja vo dverách, kúkajú na mňa, ja na nich, oni na mňa, ja na nich. No jasné, chalani, není problém, som po operácii, od krvi rozjebaný, ale prehúpnem sa. Ukázalo sa, že dobre som urobil, lebo za odmenu som mohol byť ešte 2 hodiny na chodbe. Konečne dotlačia ma na izbu, sám dofetený na izbe, a začnem rolovať v telefóne, nie, že čo sa deje. A kúkam články a zrazu na topkách, že na Šumave sú radioaktívne diviaky, lebo žerú nejaké radioaktívne huby, a sú z toho radioaktívne. Mravím si, veľmi dobre. Konečne sa niekto venuje tomu radioamatérizmu, to upadá. A teraz volajú mi oco, mama, brat, všetci, ne, že ako operácia? Všetkým na rovinu. Nie, diviaky. A zrazu, jak ma vypína, tak nabehne do izby tá sestrička, že no,
Dáme ten oběd? Začali se smět sestričky. Vravíme ano, pojď do mě, šípím, že bude studený. A teraz vidím, jako mi nesie tu umelohmotnú tácku s tým umelohmotným prikrytím a na tom z diaľky čítam nápis Ratio. Len si za čo vy kurvy. A teraz, jak mi to nesie, položí mi to na stehná a som to odkryl. A tam ryža a taký plátok miska, že jsem se bál dýchnout, aby neuletěl do piče. A to nebyl konec, ona na mě vraví, kuká a vraví, no, a príbor máme kde? Vraň, doniesol jsem si vlastný vankúš. Na budouce mi budete volat, že pán Sabo, jdete do nemocnice, nezabudnite si vlastnou smrť. Potom mi dala príbor po nejakom garonťákovi. Som to zhltol. A nabehla znova na izbu, že... Ha? Pán Sabo, niečo na spanie? Na upokojenie? Proti bolesti? Vravím, tu ste ako u feťákov. Príbor nemáš, ale drogy, aké chceš. Tak som len tak skromne povedal, dám si to všetko. Dofetoval som sa. Ráno o 8:00 vizita. Zobudila ma o 5:00 asi, aby som stihol. O 8:00 dojde doktor, vraví mi, pán Sabo, ako vám je? Vravím, veľmi dobré, ale dal by som si niečo na spanie, na upokojenie, proti bolesti. Tak ma zase dofetovali. A prepustili ma, nie, a okolo obeda idem si domov, pyžámko, županček, taštička, všetky tieto veci. A kričí za mnou doktor, že pán Sabo, a v pondelok nezabudnite vysadiť lieky. A ja rozmýšľam, dofetený s tou taškou. Však február, únor, ty kokot. Jak to mám vysádzať? No, videl, že váham. Tak mi hovorí, a na tú ranu si dajte repík. Tak hneď v aute som si dal PSH, Lafora, Supercrew, všetko. Hovorili chalani, že mám byť krátko. Tak zakončím to vtipom. Nie je môj, ale milujem ho. Rád ním končím, je úžasný. Ide mačička a v ústach mám vtáčika. A také malé dievčatko sa pýta, o co? Prečo mám mačička v ústach vtáčika? A on jej vraví, prečo? Lebo není lenivá, ako tvoja mater. Ďakujem, Praha, milujem vás.